Momentálne prebieha druhý deň našej dobrodružnej výpravy. Je to v rámci programu Cena vojvodu z Edinburgu. Mladí ľudia vo veku od 14 do 24 rokov si stanovujú svoje ciele, pracujú na tom, aby sa zlepšili, rozvíjali. My sme tu z Britskej medzinárodnej školy v Bratislave. Máme tu 15 detí rozdelených do 3 skupín. Musia prejsť 3 dni a 2 noci ubytovaní v nejakých úplne základných ubytovacích podmienkách. Musia si to dopredu naplánovať. To znamená, že navigujú si sami, varia si sami, všetko, čo potrebujú, si musia nosiť a nesmú si nič cestou kúpiť. Pôjdeme okolo Bieleho plesa, potom na chatu Plesnivec a odtiaľ do Tatranskej kotliny a tam už budeme musieť vydržať aj na tých lesných cestách a v lese, takže bude to trošku zaujímavé. Budú mať všetko, aj sneh, aj blato, ale verím tomu, že sa im to bude páčiť. Vlastne severovýchodne sem až na chatu Plesnivec, kde budeme musieť vlastne veľmi stúpať a potom pokračujeme do Tatranskej kotliny až sem a potom takto po hlavnej, áno, až do Ždiaru. Bojím sa, že tuto, keď bude ten stúpak, tak to bude dosť taký zabijak, ale však uvidí sa, dúfam, že to dáme. Je to ich trip, ich túra a musia si pomôcť ako vedia. V podstate na svojich vlastných chybách sa ľudia najlepšie učia, takže tým pádom je to oveľa jednoduchšie pre nich sa to naučiť. Ja sa volám Hoda a ja som od Irán, ale bývala som v Slovensku celý život. Veľa ľudí od mojej skupiny majú mokré nohy a to bolí, tak no, ale nevadí. Dobre to je. Je to dosť demotivačné. Celý tým to má. Ale zase to je len malá prekážka. Všetci sme si tak zvykli na tie batohy, čo nesieme a je to dosť dobré. Teraz som prvýkrát v Tatrách.